sobotu 5. mája sa uskutoční 3. ročník konferencie Big Fish. Konferencia je stretnutím vedúcich spoločenstiev, animátorov a aktívnych mladých z Trnavskej arcidiecézy. Program sa začne v sobotu o 9:30 modlitbou chvál v priestoroch arcibiskupského úradu v Trnave. Nebudú chýbať zaujímavé prednášky, workshopy a predstavenie pripravovaných aktivít. Na záver stretnutia bude svätá omša o 17:00. Bližšie informácie na stránke bigfish.abu.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránke výveska.sk.